Predstavujeme rezervačný softvér typu všetko v jednom, ktorý si môžete prispôsobiť podľa seba a ktorý vás na každom kroku podporuje vďaka umelej inteligencii. Náš virtuálny obchodný agent nepretržite prepája vaše služby a dostupnosť so správnym klientom. Okamžitú pomoc v 25 jazykoch máte k dispozícii, pretože umelá inteligencia pomáha riešiť väčšinu otázok v reálnom čase a nepretržite. Pridajte sa k popredným tímom na spoľahlivej platforme, ktorá dodržiava predpisy a zaručuje vysokú úroveň bezpečnosti. Zdieľajte odkaz na svoju zákaznícku aplikáciu a umožnite klientom kedykoľvek a kdekoľvek rezervovať, platiť a objednávať. Identifikujte najcennejších zákazníkov pomocou výkonnej analytiky a vytvorte pre nich členské programy a cielené kampane. Spravujte všetky rezervácie, skupinové lekcie a oznámenia z jedného ovládacieho panela, vďaka čomu ušetríte čas a budete mať úplný prehľad. Spravujte svoje harmonogramy, zdroje a lokality z jedného miesta, aby ste znížili chyby a udržali všetko presne podľa plánu. Spravujte svoje podnikanie odkiaľkoľvek a na akomkoľvek zariadení a užívajte si bezproblémový zážitok na webe aj v mobilných aplikáciách. Náš softvér sa postará o to, aby sa potvrdzovacie e-maily, pripomienky a dopyty dostali k tým správnym ľuďom v správnom čase. Maximalizujte svoje tržby pomocou cenového modulu, ktorý automaticky prispôsobuje ceny podľa času, sezóny, dopytu a zákazníckych skupín. Analytika založená na dátach a pokročilej integrácie vám poskytujú informácie v reálnom čase, aby ste mohli prijímať rozumnejšie rozhodnutia. Začnite zadarmo už dnes a prispôsobte si softvér svojim potrebám aj vášmu rastu. Podrobnejšie informácie a odkaz na registráciu nájdete nižšie v popise.